Recepcia hotela Westminster, prosím. Dobrý deň, rád by som si objednal dvojposteľovú izbu. Nech sa páči, pane. A na koľko? Tak na hodinku a pol. Na hodinu a pol? No áno, nebude to dlhé predstavenie. Ale ani krátke. No, tak akurát. Zlatá stredná cesta. Takže predpokladám, že neobjednávate izbu len pre seba. To rozhodne nie. Očakávam, že príde čo najviac ľudí. Pozývam aj vás. No toto? Ale ja mám manžela. No tak zoberte aj jeho. Čím viac ľudí, tým väčšia zábava, no nie? Rozprávame sa o tom istom? Ja verím, že áno. Pozývam vás totiž na komédiu Poplach v hoteli Westminster. Prídete? Haló? Haló? Tak asi nie, ale verím, že vy určite prídete.